Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam fascinujúci príbeh o jednom z najväčších pokladov v histórii, poklade na lodi SS Central America, známej ako loď Zlatokopov. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. V polovici 19. storočia počas kalifornskej Zlatej horúčky sa odohrala jedna z najväčších námorných tragédií, ktorá sa zároveň stala jedným z najväčších pokladov na dne mora. Hlavnú úlohu v tomto príbehu zohráva loď SS Central America. SS Central America bola parná loď postavená v roku 1853. Jej hlavnou úlohou bolo prepravovať pasažierov a náklad, vrátane zlata, medzi Panamou a východným pobrežím Spojených štátov. Na obrázku môžete vidieť model lode SS Central America. V septembri 1857 sa loď vydala na svoju poslednú plavbu. 6. septembra 1857 loď vyplávala z prístavu Colón v Paname smerom do New Yorku. Na palube bolo 477 pasažierov a členov posádky, ale čo bolo ešte dôležitejšie, v podpalubí sa nachádzalo obrovské množstvo zlata z kalifornských baní. Odhaduje sa, že loď prevážala asi 13 až 15 tón zlata v rôznych formách. Od zlatého prachu až po masívne ingoty. Na obrázku vidíte mapu trasy lode SS Sonora zo San Francisca do Panamy, kde pasažieri nastúpili na loď SS Central America smerujúcu na Kubu s konečnou destináciou New York. Loď sa potopila v Atlantickom oceáne 12. septembra 1857 počas hurikánu pri pobreží Karolín. Cesta prebiehala bez problémov až do 9. septembra, keď loď narazila na silný hurikán pri pobreží Severnej Karolíny. Počas 3 dní bojovala s rozbúreným morom, ale 12. septembra sa situácia stala kritickou. Voda prenikla do strojovne a uhasila kotly. Loď zostala bez pohonu uprostred búrky. Kapitán William Louis Herndon sa snažil zachrániť čo najviac životov. Podarilo sa mu evakuovať všetky ženy a deti na prechádzajúcu loď. Bohužiaľ, pre väčšinu mužov na palube už pomoc neprišla včas. 12. septembra 1857 o 20. hodine SS Central America klesla pod hladinu, odnášajúc so sebou 425 životov a obrovský poklad. Potopenie lode malo ďalekosiahle následky. Strata takého množstva zlata prispela k finančnej panike v roku 1857, ktorá viedla k prvej globálnej ekonomickej kríze. Príbeh SS Central America však nekončí jej potopením. Vrak lode sa stal legendou a cieľom mnohých pokladohľadačov. Až v roku 1988, po rokoch hľadania a využití najmodernejších technológií, sa týmu vedenému Tomym Thompsonom podarilo nájsť vrak lode v hĺbke viac ako 2,2 km pod hladinou mora. Na obrázku vidíte jedno z lopatkových kolies SS Central America. Vyzdvihnutie pokladu bolo technologickým triumfom. Použili sa diaľkovo ovládané ponorky a špeciálne navrhnuté zariadenia na manipuláciu s krehkými artefaktmi. Písal sa rok 1987, keď sa zrodil Nemo, diaľkovo ovládané, hlbokomorské potápačské plavidlo, prvé svojho druhu, navrhnuté a postavené Tomym Thompsonom a jeho tímom vedcov, inžinierov a ďalších nadšencov v garáži. Medzi nájdenými predmetmi boli zlaté mince, ingoty, ale aj osobné predmety pasažierov, dokonale zachované v chladných vodách hlbokého oceánu. Taktiež medzi ne patria aj tieto staré zachované fotografie.
Hodnota nájdeného pokladu sa odhaduje na stovky miliónov dolárov. Medzi najcennejšie nálezy patria vzácne zlaté mince, vrátane niekoľkých exemplárov mince známej ako kráľovná pokladu SS Central America, dvojitý orol, $20, z roku 1857 razený v mincovni v San Francisku, ktorého hodnota sa pohybuje okolo $8 miliónov. Nález pokladu SS Central America však priniesol aj právne spory. Tommy Thompson, vodca expedície, sa dostal do dlhého súdneho sporu s investormi a nakoniec skončil vo väzení za pohŕdanie súdom, keď odmietol zverejniť miesto, kde sa nachádza časť pokladu. Americký maršál Brad Fleming ukazuje plagát hľadanej osoby pre utečenca Tommyho Thompsona v Columbuse, Ohio. Príbeh SS Central America je fascinujúcou kombináciou histórie, tragédie a pokladu. Je to príbeh o ľudskej odvahe tvárou v tvár prírodným živlom, o technologickom triumfe modernej doby a o večnej ľudskej fascinácii skrytými pokladmi. Zároveň nám pripomína, že more stále ukrýva mnoho tajomstiev a príbehov čakajúcich na odhalenie. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.